Pri príležitosti z tého výročia vzniku umeleckého spolku na Slovensku bola v piatok 20. augusta uvedená do života výstava v areáli Holického zámku. Podnet pre vznik a rozvoj spolkovej činnosti treba považovať ako ambíciu jej zakladateľov šíriť krásu pod strechou združenia, ktorého predobrazom bola Pražská beseda. Starostom bol Dušan Jurkovič a mala tri odbory, a to hudobný, literárny a výtvarný. To je tvorba vyše 80 členov umeleckej besedy slovenskej, ktorí do Holiča priviezli vyše 130 prác. Výstava je venovaná storočnici umeleckej besedy slovenskej. Náš spolok si pripomína tak aj s hrdosťou storočnicu vzniku. Vznikol 21. marca 1921, čiže máme 100 rokov. Nepodarilo sa nám nahovoriť alebo urobiť takú symboliku, že sem privezieme práce od 100 autorov, ale aj 80 je dosť. Zaplnili sme celý tento výstavný priestor expozičný, ktorý je úžasný, je pekne pripravený, adustovaný, je pekne osvetlený, takže si Holičania dali záležať na tom, aby mali veľmi dôstojnú výstavnú sálu. A ja si myslím, že tie práce, ktoré sme doviezli sem do Holiča, to ešte dotvárajú. Takže vlastne sa spĺňa také poslanie tejto výstavnej sály. Prečo ste si vybrali práve Holič? A zhodou okolností členka nášho výboru, správnej rady, je z tohto mesta a ona ponúkla možnosť, vedela o tejto príležitosti. No a keď sme sa tak oboznámili bližšie s tým, kde by to malo byť, tak sme to s radosťou prijali, preto sme Holiči. Lebo umelecká beseda slovenská má taký záujem predstavovať svoje diela nielen v centre diania, teda v Bratislave, ale ide s umením aj do regiónov, nechcem povedať, že na vidiek, do regiónov, kde je toho kvalitného umenia pomenej. No a takto sa predstavujeme. Takže sme prešli prakticky za tých 30 rokov od obnovenia spolku, sme prešli prakticky všetky dôležité alebo veľké výstavné sály v celom Slovensku. Pri storočnej retrospektíve umeleckej besedy Slovenska nemožno obísť ani osobnosti, ktoré stáli pri jej formovaní slovenského moderného výtvarného umenia. Treba spomenúť osobnosti ako Dušana Jurkoviča, Gustáva Malého, Janka Alexiho, Vojtecha Ihriského, Jozefa Kolára, Jozefa Kostku, Milana Greguša či Ondreja Rudavského. V Holiči vystavuje i niekoľko vyššie spomenutých umelcov a návštevníci môžu vidieť nielen obrazy, ale i sochy. I keď je depozit v areáli zámku otvorený len niečo vyše roka, hostil už niekoľkú výstavu. Pred vyše rokom ma navštívila naša rodáčka pani Hanka Veselá a požiadala ma, či je možné tu urobiť túto výstavu. Samozrejme, vpadli do toho nechválne známe okolnosti toho zdravotného charakteru, takže sa to stále odkládalo, ale v konečnom dôsledku je to v tom roku, kedy tá storočnica umeleckej besedy Slovenska si pripomína toto jubileum. Takže mám radosť, že nakoniec sa nám to podarilo v tomto takom kľudnejšom prázdninovom letnom období usporiadať. Je tu naozaj vynikajúca atmosféra, dobrá návšteva a myslím si, že tie diela, ktoré tu maliári a výtvarníci vystavujú, majú svoju vypovedateľnú hodnotu a som presvedčený, že táto výstava bude takým okorenením toho záveru letnej turistickej sezóny a verím, že si nájde svojich priaznivcov a návštevníkov. Veľa slovenských umelcov, ktorí vystavujú v Holiči, sa zúčastnilo i vernisáže. Nás však zaujala jedna umelkyňa, a to Hanka Anioty Veselá, holícka rodáčka. Táto výstava sa pripravovala rok, pretože prišla korona, takže nás to zastavilo. No a teraz, ako pán primátor už nám vlastne avizoval, že môžeme tú výstavu tvoriť, tak bolo ťažké zozbierať tých 70 autorov z celého Slovenska, takže to sme robili v Bratislave vlastne, no a potom sa to sústredilo tu. Ja tvorím plastiky, ktoré sú z kameniny, ktoré sú tu za nami, a tiež sa venujem malbe, takže aj obrazy, a vyštudovala som aj grafiku, takže aj grafike. Výstavu môžu návštevníci vidieť denne od 10. hodiny do 18. hodiny až do 30. septembra. Veríme, že si všetci prídu na svoje.